Čaute ľudia, dlho sme sa nevideli, tak dáme nejaké nové video. Takže som už mojej babky. Hej, a ja tam Niekto- chcem byť. Niekto na ne začína kričať. Doriti! Bežte! Ah! Drbol. Fuj, ja hovoril do hovna. Au. Jau, mano. Tu nechoď. Ja ho to bol do hovna. Ja. Už ste mi ja počátku. Jau. Tak si rozmej si. Au. Pomoc. Ah! On tam lezie. Nie, pomoc. Čo teraz? Ide po nás. Poranil som si nohu. Čo urobíme? Choďme dole. Tu sú schody. Nesmie nás tam. Doriti. Už je tu. Pomoc! Ja! Pomoc! Ah. Ah. Yeah. Furt po nás beží. Čo dole? Dostal sa tu. Tu nebudem strieľať. Teraz ti vezmem pištol. Vezmem ti pištol. Daj sa, lebo už naozaj strelím. Čo dole? Polož pištol na zem. Ty! Polož ten telefon. Polož, lebo ho strelím. Nie. Vypadni. Doriti. Už je tu. Mamka! Mamka! Čakaj. Je schladný. No poď! Dostaneme sa dole. Niekde zmizol. No neviem kde. Podáme môjmu kamaránovi. Niekde zmizol. Podáme môjmu kameramanovi kameru. Kameraman, podrž mi kameru. Tak jak sakra mám zliesť? Kameraman, podrž mi kameru. Dobre, ideme zliesť dole. Neviem, kde zmizol. Netuším, kde zmizol, no poďme sa. Musíme niekomu podať mobil. Dobre, zatiaľ budeš tu. Ako si pôjdeš s kamerou? Neviem. Ty ideš skočiť. Nie. Skočí. Aj, je tam. Je tam. Mali by sme utiecť. Doriti. Poď, vezmeme to s krátkou a schováme sa. Poď so mnou. On tam leží za mnou, tak my prejdeme tady. Doriti. Vidím ho. Videl nás, ide tu. Nie,
toto bude asi naše posledné video. Možno. Dostane sa tu čím skôr cez dieru v plote. Tak. Máš poslednú šancu. Vystrel. Hore ruky. Poď von. Nie. Streli. Nie, Von choď. nepôjdem. Nevidím. Nepôjdem stade von. On tu leží, Dariti. Teraz sa tam musíme nejak dostať. Fú. Neviem, kde sme. Vidím ho. Je v stromoch. Dobre. Tak ja sa stane nejak dostanem a toto video asi končí. Čaute.